Nastavenie. Užívateľ poľovného revíru. V tejto voľbe sa nastavia všetky potrebné údaje týkajúce sa užívateľa poľovného revíru. Pred samotným používaním programu je potrebné dôsledne vyplniť všetky požadované údaje. Evidencia členov. Vytvorí sa zoznam členov poľovného združenia. Evidencia hostí. Vytvorí sa zoznam hostí poľovného združenia. Evidencia značiek. V tejto voľbe je možné pracovať so značkami na označenie ulovenej raticovej zveri. Je možné značku vydať, opraviť, vrátiť nepoužitú a preniesť nepoužité značky do novej sezóny. Samozrejme je možnosť vyhľadať prípadne filtrovať značky podľa rôznych kritérií. Táto voľba je pridaná aj ako tlačidlo rýchlej voľby na úvodnej obrazovke. Evidencia psov. Umožňuje evidenciu poľovných psov. Katastrálne územia. Eviduje sa zoznam všetkých katastrálnych území, z ktorých sa skladá poľovný revír. Je potrebné to nastaviť len raz pred prvým spustením programu. Plán lovu. Vyplní sa schválený plán lovu za danú sezónu. Prvotné vyšetrenie ulovenej zveri. Vytvorí sa zoznam členov alebo iných osôb, ktoré majú oprávnenie vykonávať prvotné vyšetrenie zveri po jej ulovení. Žiadanka o laboratórne vyšetrenie zveri. V prípade, ak máte záujem vytvárať a tlačiť žiadanku o laboratórne vyšetrenie, je potrebné len raz pred jej prvým použitím nastaviť všetky údaje, ktoré sa v žiadanke nemenia. Do samotnej žiadanky potom pri jej vytvorení sa zo zázname o love prenesú údaje o lovcovi, zveri, mieste ulovenia, značke. Zoznam výkupcov zveriny. Eviduje sa zoznam firiem oficiálne vykupujúcich a spracujúcich divinu. Bonitácia poľovného revíru. Voľba v súčasnosti ešte nevyužívaná, pripravená pre potreby automatickej tvorby plánov chovu a lovu zveri. Program. V novom okne je možné nastaviť rôzne parametre týkajúce sa chodu a funkčnosti programu. Tu vykonané zmeny sa prejavia až po reštarte programu. Špeciálne funkcie. Testovacie údaje. Voľba umožní z internetu naplniť program fiktívnymi údajmi. Pomocou týchto údajov je možné získať prehľad o tom, ako funguje samotný program a pokúsiť sa s ním pracovať. Táto voľba je určená hlavne novým záujemcom, ktorí si bez akéhokoľvek rizika vedia vyskúšať plnohodnotnú prácu s programom. Zmazanie databázy. Ak používateľ z akéhokoľvek dôvodu potrebuje zmazať všetky doposiaľ zaevidované údaje, môže na to použiť túto voľbu. Je potrebné mať na mysli, že zmazané údaje už nijakým spôsobom nie je možné obnoviť. Súbor log. TXT. V prípade, že sa počas behu programu vyskytne akýkoľvek technický problém a budete potrebovať servisný zásah, v tejto voľbe má technik prístup ku chybovým hláseniam programu. Užívateľom nie je odporúčané využívať túto voľbu bez súhlasu technika.